Yeah, ale skončila ja inde. som raz točil, tie zázraky a tam mňa schovali a potom ma zakopali a pes ma mal hľadať. A bol som tam zakopaný a si hovorím, toto ja nevydržím, už ma zahrábali všetko. A ja už spod toho kričím, že prosím vás, mne už to začína byť zle, nemohli by sme už točiť? A oni mi hovorí, ešte nemôžeme, Maroško, hľadáme toho psa, stratil sa nám pes. Tak možno by bolo lepšie, keby ty si hľadal jeho. No, presne.